Dobrý večer, milí dámy a páni. Vlastně není večer, je deň. Dobrý deň, milí dámy a páni. Vítam vás pri našej novej sérii s... Typnite si, čoho to je? Nikto si netipuje, z čoho by to mohlo byť. Nepočujete to? It is GTA 4, yeah. No toto nie je vhodné pre malo tých divákov, ale tak... Pri tejto sérii môžem byť občas dosť ticho, pretože chcem, aby ste počuli ten príbeh. Aj keď je dosť možné, že väčšina z vás to už hrala. Ale, viete ako, chcem vám to ukázať, takže... No smoking, a tam fajte určite. No tak pijú pre istotu, no, to je jedno. Snaď sa vám táto séria bude páčiť, dúfam, že áno, pretože by som veľmi rád, keby sa vám páčila. No, tak toto môže byť fakt len sen, pretože vôbec v takom peknom dome bývať nebude. Ani ma žiadne drahé auto nebude, takže to je len sen. Ale nechcem spoilerovať. Určite túto sériu chcem hrať dlho, pretože GTAčko ma veľmi baví a už som ho raz prešiel a chcem ho prejsť znova, pretože to bolo veľmi dávno. Oh, diamant. To sú kšefty. Dobre, preskočíme to konec. Preskočíme to. Tak. Tak, tak. Momentálne ideme k Romanovému, čo je náš bratranec domu. Tam nás vlastne ubytuje. Tak, pustíme auta. Sú na hlavnej. Policajti vás nepustíme, není šanca, vás nepustím. Obehneme ich, to stíhame. Sorry. Fucking terrorist! To je geniálna hláška. No, toto video obsahuje dosť veľa nadávok, takže neodporúčam pozerať malo tým divákom. To hovorím v prvom videu. Použijeme ručnú, 3, 2, 1, go! Akurát, vidíte to, akurát, skoro no. Hobbitch, Liberty City. Dobre, preskočíme to, chceme sa ubytovať, takže... This is our house. It isn't luxurious, but... Nie je to žiadny luxus, ale tak môže byť, no. Dostal si ho presne! Bože. No, ani by som si nebol taký istý, že to je také dobré vidieť ťa, ale... O bože. A posteľ. OK, konec. Takže. This is our house. Toto je akože náš dom. Kde vlastne sa táto hra bude ukladať, čiže... To vám za chvíľku napíše hore. Sleeping on the bed will save the game and advance time by 6 hours. Že vlastne preskoč, keď budete spať, tak vám to uloží zároveň aj hru a zároveň preskočíte 6 hracích hodín proste. Že napríklad bude 0200 ráno a bude 0800 ráno, takže áno, uložiť. Tak, hru máme uloženú a môžeme pokračovať v hraní. Tak, toto je také schodisko, kde sa vlastne ide dole. A tu si môžete ukladať svoje autá na tomto parkovisku, na tom žltom. Tam si môžete napchať, tuším, až 5. Ja som ich tam, tuším, vopchal až 5, to nie som si istý, ale 5 ich tam tuším bolo. U tohto si môžete doplňať životy vlastne hodogami alebo proste rôzne hozičím. A pokračujeme v hraní, takže teraz potrebujem nejaké auto. I need a car. Žiadne pekné auto. Môže toto byť, poď sem. No, pozri, zrazil si ma, chlape, za to ťa musím vyhodiť z toho auta. Tak, zdar, chlapci. Vystup. Díky. OK, nice to meet you. Have a nice day. Dobre, valíme prečo ťaľto a ideme za Romanom. Tak.
teraz doľava. Jo, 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 ne, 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 stoj, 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 tam, stoj, tam, tam, kde stojíš, tak. Díky. No, a ideme za Romano, takže odparkujeme si to autíčko. Aj keď tu na by sa parkovať nemalo, pretože to je zakrutia, ale tak, to je fúk, sme v Liberty City, tu sa môže všetko. Tak. It's your call, to je tvoj hovor, alebo... To je tvoja chvíľa, alebo niečo také. OK, pôjdeme tam, neboj sa. A to kraxní, ale pôjdeme tam. Díky. A ideme podľa navigácie, takže teraz rovno. Obehneme ich všetkých. Teraz doľava, OK, chápeme sa. Oh man, oh man, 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 man. Poď, dobre. You can zoom out the radar by T. Aha, hej, that's to fine. Oh, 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 oh. Protismere. To je pohodička, prosím vás. Sem. I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor because you can't pay your debts and they make you mop the floor. Majú tam dobré hlášky, tak vážne. Ako v tejto sérii si myslím, že tí, ktorí vedia anglicky, budú ako sa mať fakt luxusne, pretože budem sa snažiť nezasahovať do tých ich rozhovorov, aby ste z toho mali čo najviac. Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there. Vlastne povedal, budem sa vám to aj trošku snažiť tak rýchlo prekladať. Povedal niečo s tým, že dá mu starý telefón, pretože niečo zabudol. A má mu zavolať, telefónu čisto v tom telefóne je jeho. A má mu zavolať, keď náhodou tam príde niekto, aby ho varoval, aby ho ťa rýchlo vypadol. Takže asi tak. Otočíme sa. Otočíme sa, super. Tak. Máme sa trošku doľava. Tak. Tak. Sme skoro rovno. Tak, sme rovno. No a teraz budeme čakať nejakých typkov, ktorí sem dorazia a potom zavoláme Romana a zdrhneme odtiaľto. It's all. Presne tak. Mali by mať také biele auto, tuším. Zvinieme mu. It's all quiet out here, Roman. You winning? Molinte red sida. Don't worry, I'm getting so many bullets, it's like I'm an AK. Miss McCool. Teraz mu vlastne Roman zavolal, že či všetko v poriadku. A on sa ho pýtal, či všetko prebieha ako má. Tento náš Niko. No a za chvíľku by mali prísť určite. Ak si to dobre pamätám. Už som to hral fakt dávno, tak približne pol roka až rok dozadu. Uvidíme. Oh. Už idú, už idú. Dobre. Dobre, zavoláme Romanovi. Roman. Telefón sa zapína, takže dáte vlastne šípku na klávesnici hore. Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of. Shit, I'm down. You better get out of there. All right. Teraz mu vlastne hovoril niečo s tom, že bratranec, dvaja typkovia z nejaký loan sharkovia, nejaký loan. Ty. Nejaký loán, žraloci tam akurát vstupujú do obchodu a že môžete vypadnúť proste. Tak a teraz im vlastne zdrhneme, oni sú pomalí, kým to nastúpia do toho auta, im to bude veľmi dlho trvať, než tam sa stoja, vidíte to. No a teraz im vlastne zdrhneme a budeme mať misiu úspešnú. Tak, oh man, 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 tak. Obehneme vás, OK. Dobre, máš moc pomalý taxík, sorry. Tak. A válime to po hlavnej ceste. Trošku drift. No, skoro to bol podarený drift až na tú lampu. Tak, dorazili sme do Romanového obchodu, respektíve opravovne aut. A tu ho vyložíme. A misia úspešná. Presne tak. No a ideme na to. Zavoláme opäť Romanovič, niečo náhodou nepotrebuje. Alebo nie, ideme sa pozrieť na super aute. Toto je taký prvý úvodný diel, nechcem ho robiť nejaký extrémne taký moc misiový. Takže ja viem, že v tejto hre je
úplne 100% neviem, kde tam, že tam to auto vždy je. Je tu úplne Turismo, čo jak to volá, GTA San Andreas, to bolo Turismo, tu na by to malo byť. Než Turismo, ale nejak inak pomenované. Oh man, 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 dobre. Tak. OK. A ideme si po neho a trošku sa povozíme, čo vy na to? Polícia to ešte nechce moc. To auto, ty krávo, to je pekné. Ale nechcem ho teraz. Také sa razám to na moje parkovisko, pretože to auto je fakt geniálne. Tak, a máme ho tu. Tu si kráska moja. Dámy a páni, s týmto autom som si užil fakt veľa srandy, to ako nebudem popierať. S týmto autom som si užil toľko srandy, že to nie je normálne. Niekoľkokrát som uletil ponad more s tým autom, alebo som sa nahádil s policetama. Má fakt pekný zvuk, počúvate. To je nádhera, ja si myslím aspoň. Ten zvuk je fakt pekný, sa mi veľmi páči. OK, varíme. Poďme, duríme. Čo to dá? Ať to jede. Chlapi, teraz momentálne nemám čas na SMS-ky. Ober, ber, ne! Poď, Turismo, ne! Ubil si svetlo, ne, oškúril som si ho. Ó, bože. Tam bolo čierne. Oh, man, ne, slup, ne! Dobre. Teraz som krčal ako malá dievča, ale tak pardon. Trošku som si opäť zalietal, no čo sa dá spraviť s tým. Ale to teraz nebudem nejako extrémne riešiť. Omen, sorry chlapci, nechto sa vám ublížiť. Bože, som si to oškúril, prepač. Bože, ja keby mám platiť za všetky škody, ktoré som to GTAčku spôsobil, tak ja normálne platím ešte aj v GTA 18. Man, toto strašne letá po tej ceste, to nie je normálne. Ale je fakt rýchle a dobre obávateľné, len občas keď ho chytí za šmiku, tak už ho proste neudržíte z toho šmiku. A proste letíte. Vidíte teraz sa pekne, úplne pekne ovláda, ale chytí ho do šmiku a už lieta proste, vidíte to, už proste lieta. To je proste, no a čo sa spraví s tým, no. Nemôže byť všetko geniálne. Válime. Oh shit, ne, sorry. Počujem, kámo, ty horíš? Tako vážne? Sorry bro, nech to som. to je červené, chcem červené, berem červené, to je jasné. Nie, moment, ja sa zaparkujem dve autá. Ježiš, niekomu tu buchlo autičko, jejda. Nechcel som. Pardon. Nechcel som. Zaparkujeme sú dve auto takto. Jedno. A idem si po to druhé Turismo. Po to červené. Poď sem. A prešla mi tu SMS-ku. Rozbíj ho. Bip. No už huka, super. Nechceme späť. Read. Shit, need help. Come to the depot, quick man, room. Rom. OK, tak valíme za Romom. Nic neprešte. Odparkujem auto, sorry sanitka, prepač. Ne, opal som nabúral auto. Máš šťastie. Tak, odparkujem ho na druhú stranu, keď budeme potrebovať niekam inám ísť sa. Tak. No, máme dve auto odparkované a teraz si tretie zoberieme, aby sme mohli tam nechať pri tom Romovi. Telefón vypneme, potrebujeme teraz. Taxík si vezmeme, vidíte to. Nechci zomrieť, ako mu to žiť pekne povie. Nechci zomrieť. Valíme za Romom. Má problémy. Ako dobrý bratranec mu pomôžem. Presne tak. To som celý ja. Veľmi dobrý človek. Dobre, trošku to omlátim, ale to nevadí. To sa zapichneme. Oh man. Tak. 3. Nech tomu tu bije chudáka. Rozbili mu monitor! Ne! Get in a Roman's car. OK, nastúpime. Ideme na stanicu metra. Super. Si na prechode, sorry, ja viem, ale mal by som prednosť, ale
Tu na GTAčku, tu sa nič nerába. Tu na prenos neexistuje. Ale som zle započil. Bože. Ne, sorry, Mercedes, sorry, sorry. Nechcel som. To sa spraví, tých pár plechov vyklepeš hneď, neboj sa. Sorry, oh bože. Chápete to, typek si z roboty, číta si noviny a nikto zrazí. Ale ja som to nebol. Nepripadá v úvahu. Tak, zabočíme zdravá. So, čo mi skáčeš pod auto? Otočíme sa na druhú stranu. Aké pekné micky, nastúpte mi do auta šupitom. Čup, čup. Jak z toho to nahlo, videli ste to? Nastúpilo tam 200 kilo. Čo čudujete? No pokecate, pokecate si. Né, stop! Ten tam predtým nebol, ten tam predtým nebol, to naozaj. Niko, nenašiel Ameriku. Ameriku našiel Kolumbus. Počujem, Mišo, ty sa nejako pletieš. Ja chránu idú z hurta na chlapca, videli si... Pardon, slečný, to sa možno prevrátime. Slečný, pardon. Tak poďme po stene, nie? Či? Tak sa prevrátime, pardon, slečný. Slečný, myslím, že nastal menší problém. Slečný, myslím, že... sa odtiaľ to nepohneme. Alebo sa prevrátime, alebo... alebo... dámy a páni... no my to asi dostaneme. Mrca mi to zostane, vždy keď mám Niko svoju chvíľku. No ty si tu, ja si tu prevracam auto a ty si tu okolo mňa pekne telefonuj, no ty si dobrý chlapec. Pomôžte mi niekto. Počuj slečna, ty v tej kravate, pomôž mi. No ale tí Američania sú fakt odporní. To je v pohode, Michel, neboj sa, ja toto zažívam každý deň. Prevráť sa už auto. Vystupujeme, chlapci. Oh. Potrebujem auto. Potrebujem auto jednoznačne. Tu misiu musím spraviť znova. To nie je normálne toto. Sorry. Cousin, the car got screwed. I couldn't get your woman to her place. Oh, now I'm really in the doghouse. Thanks a lot, cousin. OK, ideme to skúsiť znova. Takže, to sa nepodarilo. Tesne pred jednou sme sa prevrátili, to sa môže stať fakt len mne. OK, tak ideme na to znova. Takže. Dnešom dne sme spravili už prvú misiu, toto bude druhá misia, oh yeah. Tak, valíme. Takže ideme po nich. Tentokrát to zoberieme tou jednoduchšou cestou. Že pôjdeme po tejto ulici úplne rovno, potom doľava a potom nedoľava. Takže zoberieme to tak trošku jednoduchšie. Či? No, takže. Hello. To mi nevyšlo. Oh, ten stĺp tam predtým naozaj nebol. Ja som ho tam predtým nevidel v živote. Tak, nastúpte dámy. To je rozbitý paradox, nevšímajte, to je bežné. Tvoj dom je niekde okolo Hulk Avenue, alebo čo si hovorila moja krásna? To mňa nezajímá. Ježiš, sorry. To svetlo mi preplatia snaď. Pozor! Strom tu predtým nebol! Strom! OK, obišiel som ho. Nechcú znova sa prevrátiť. OK, ďalší strom. No to je skvelé, ja sa jednému vyniem a do druhého to napálim. Dami, sme tu. Nepozrite ma hore. To bola len taká ponuka. Nič, ani pusu? No tak to je teda fakt, to je otrasť v tej Amerike. V Rusku. Neviem, ale na Slovensku by som šiel hore. No?
Sorry, co nechcem nabúrať. Dúfam, že toto video nebude pozerať moja mladá, alebo... Už si plne pomyslí asi, že aký som papek. Kámo, go to the clothes shop on Mohawk and buy some new clothes. Ideme si kúpiť niečo amerického. Ne! Dobre. Tu bude niekde tu, nie? Tuším. Áno, mal by tu niekde tu. Zaparkujeme to tu. Vystúpime. Čo to je napísané? Novinky poslednej mody. Aha, super, novinky poslednej mody, hej. Tak to nás težko. Ty jo, no tu zadrsne, pozor. Kúpme si džínsy? Jasné, kúpme si džínsy. Si pána, ten vyzerá jak borec, co zoberieme? Vyzerá jak pán, kamo. Kúpme ti bundu, nie, vyzeráš dobre. Kúpme ti ešte okuliare, víš, okuliare si kúpme. Ne, to vyzerá trapne, iné. Iné chceme. Ukážte mi something iné. No, môže byť. Enter to buy. Vyzeráš drsne, kamo. Fakt sa mi to podarilo. A nie, šlo to chutne, kúpim, to by si vyzeral trapne. Díky. Michel plus, na to, že skúpim oblečenie, tak to je super. Kamo, čo na tom plechode v kuse chodíš? Prepač. Zase voláme Romanovi. Čo je na tom Romanovi? Závislý, alebo čo? V kuse mu volá. Kamo, tam radšej zavolá nejaký Michel, lebo tomu Romanovi v kuse volá, to nemá význam. Červené auto, poď sem! Neba chcem. No ešte aj výstup, presne, to som chcel, aby si mi rovno aj dal. Nastúpiť. Díky za auto, kámo, fakt sa mi páči. Nechci mi, aby si toho auta vyhodil, lebo by si dostal cez držku a to by som ťa ako fakt zabiť nechcel. Ó, ten zvuk, to je krása, to je krása. Parkneme si ho domov. Nenabúrať, prosím, nenabúrať. No, ešte som si ho neuškrel. Ó, ten zvuk. Konečne mu volá nejaká ženská. Zvihnúť. Dobre, zaparkoval, no čo. To auto sa zoberiem, len trošku dokeca, viete ako. Vidíme sa, neboj. Ty mne je to auto, láskavo. Nechal s ním preč. Cabriolet som vždy chcel. Dobre, díky chlapi. Ideme potom išiel teda. To srdiečko tam, ó, to je tak super. Make it easy. Guys, zdar. To auto zase lieta po tej ceste. Dobre. Tak. Teraz pozor, aby sme neoškreli. Lebo s ním pôjdeme na naše rande. Kamo, ja ťa zabijem, poď sem. Vystup si. Roman teraz nemôže sa biť, poď sem. Kamo, ty si chlap, či si žena? Vystup z toho auta, ti vravím. Kamo. Kamo, poď sa ťa zbijem. Zbiť. No, na budúce, vieš, že nemáš ísť predo mňa, keď idem autom. Tak. Ach, bože, to ženy. Čo im za ten vodičak, nechápem. First date. Prvé rande. To znie dobré. Až tak jasné, že ideš, len kedy? Za 4 hodiny? Nemám zájem. To ja vymením svoj krásny Mercedes za túto šunku. Čo nám je Mercedes? A nechcem ísť na tomto. Bože. I ask you first. OK, it was up.
Ideme sa hrať bowling. Jasné. Nič nehovoríte? Ja, že budete niečo hovoriť, sorry. Merde! Ne. Sorry, skoro som ťa z toho auta vyhodil. To sa spraví, neboj. To vyklepeš. No, jasne, to vyklepeš. Jasne, to vyklepeš. Omen. Aj to vyklepeš, no. Prosím ťa, to máš ako nové. Keď bolo nové, tak nevyzeralo tak pekne ako teraz, tým nabúraným predkom. To sa spraví, to predáš. Ja som vystúpol za jazdy? Super. OK, zabeháme si, poď. Bowling znie dobre. Teraz zábavne. To som sa nepočul. To vyzerá ako penis. Také žružové guľky. To vyzerá ako nejaký stripterský bowling. If you know what I mean. Aj tam sú hankúrky, vidíte to? Tam je rúžové zadu. Dám hlavu teraz. Chceme zahrať bowling, kamo. OK, nájdem si prázdnu onu. A zahráme si v pohode. No a teraz vám ukážem, ako lámim, hej? Takže... Pozor, trošku sem. Traf to, kamo. Poď. Poď, verím ti, Niko. Ty vole, padni! No, skoro, skoro. Na druhý pokus to možno dám. Ako ho... Trošku doľava, tak. Hodiť, pozor. Pozor. Jo, je to tam, dámy a páni. Kapsinko je dobrý. Quit, nechcem byť, ako som prehral, díky. Dobre, padáme preč, poď. No nemôžem ťa hodiť späť, pôjdeš sama peši. Ja poviem na aute, ty pôjdeš peši, to je jasné. Robím si prdel, záväzni ťa, neboj sa. I will get you into your home. So, you don't know many people here in Liberty City. No boyfriends or husbands or... Nech na to ide z hurta, vidíte to? Nech sa pýta, či má nejakú chlapca, alebo nemá. No, štartuje to. Som zlodej. No on povie, že nevie. Ne, Mercedes! Počujem ma... To som vyhodil jačio. Ježišmaria. Nechcel by som. O, taká diera v predku. Uhni. Be careful, Michelle Carr, or day will be over. Ja si dávam pozor. Fakt. Ako tu není žiadna reč o tom. Sorry, no to veď to vyklepeš, Michel, tu doma spravím na kolene, prosím ťa, to vyklepem a pozri na to. Pár svetiel, značku kúpiš a máš to ako nové. Prosím ťa. No. OK, make it easy. Have fun. Milí dámy a páni, toto auto tu nechám, nechcem, zoberiem svoj Mercedes, poď sem krásny. Milí dámy a páni, dúfam, že sa vám tento... Ako by si to nazval? Prvý diel z GTAčka páčil, ja pevne verím v to, že áno. Na Facebooku si mi písali, že by ste takisto chceli aj Terrariu, takže ja som sa rozhodol, že otvorím dve nové série. A takisto sa ma veľakrát... Roman, teraz mám príhovor, ticho. Takisto si ma pýtali, či budem pokračovať v sérii SimCity. A áno, v SimCity budem pokračovať, ale momentálne na SimCity vôbec nemám náladu a keby na to nemám náladu a nútim sa k tomu, man, to boli hodiny, pozor. A keby ja to nemám náladu, proste takto video stojí za veľké pr, takže s tým si teraz natáčať nebudem, budem ho natáčať možno za deň, možno za 5 dní, možno za mesiac, neviem. Ale určite neviem, ešte pokračovať budem, takže ja sa mi učím, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, tak určite môžete nechať like, Roman, ty vole. A ja sa s vami uvidím pri ďalšom dieli, alebo pri nejakej ďalšej, pri nejakom ďalšom let's play z hry, takže zatiaľ, aloho.